Zničené bytovky sú už dávnejšie pripravené na asanáciu. V podvečerných hodinách sa tu hrali deti. Obyvatelia zo susedných bytoviek odrazu počuli silný buchot a vyšli na ulicu. Všimli si, že časť bytovky sa zrútila. Mali sme vykonať prieskum, či nie sú tam zakresnené osoby, či nie je únik plynu, elektrina. Nejaké osoby sme nenašli. Policajti označili nebezpečné miesto páskou. Pri zabezpečovaní verejného poriadku im asistovala mestská polícia, ktorej príslušníci hliadkujú na tejto ulici takmer každý deň. Aj s prispením našej reportáže našli v meste Čierna nad Tisou radikálne riešenie problému. Zburáme tieto tri bytovky v pondelok. Prvá okamžite táto bude. Musíme zavolať plynárom, aby okamžite prišli, odpojili prípojku.